Anomálie počasia vo svete 2. a 3. septembra. Španielsko. Tornádo na ostrove Majorka pri meste Algaida. Veľké krupobytie v Aguland, Valencia. Silné záplavy po intenzívnych dažďoch v Helín, Albacete. Taliansko. Castel di Sangro zažil silné krupobytie. Tornádo v blízkosti obce San Severo. Lesný požiar v Moggio Udinese sa rozširuje. Fínsko. Tornádo zasiahlo komunitu Nakila, provincia Satakunta. Island. Zemetrasenie s magnitúdou 5 stupňov sa vyskytlo v oblasti sopky Bardarbunga. Rusko. Erupcia sopky Šiveluč, Kamčatka. V Rostovskej oblasti hory Step. India. Silná búrka v Jagatpure, Saudská Arábia. Burlivý vietor v Al-Aisa. Výdatné dažde s krúpami a silným vetrom v Mekke. Silné dažde zasiahli časť Pakistanu. Alžírsko. Tornádo v provincii Mila, USA. Silné dažde v Galvestone a San Antoniu, Texas, spôsobili záplavy. Zosuv pôdy v Rancho Palos Verdes v Kalifornii. Mexiko. Blesková povodeň v meste Zapopan. Nočná erupcia sopky Popocatépetl, Guatemala. Aktivita na sopke Fuego, Filipíny. Záplavy a zosuvy pôdy spôsobené tropickou búrkou Enteng v meste Antipolo. Pri pobreží ostrova Tajvan došlo k zemetraseniu o sile 5,1 stupňa. Čína. Silný dážď v meste Xinai-hai, Čingčaj, Indonézia. Erupcia hory Ibu, Austrália. Silný studený front priniesol ničivé vetry do Viktórie a Tasmánie. Ak už chápete vážnosť toho, čo sa deje, zdieľajte tieto informácie. Len informovaním ľudstva a vytváraním verejnej požiadavky na zjednotenie vedcov môžeme prežiť narastajúce katastrofy.